Začiatok druhej, tretej tretiny. 6-0. Peťo, 2 giga má jedno video, 1 tretina. 2 giga? Asi. Ešte raz! Ode na druhú ligu ešte stačí. Možno troška s problémami, ale... Dá vyložená šanca. Pekne, Maťo! 7-0.
Jebni mu samo! Pekne citrus, to je ono! Citrus je len jeden! Pán Šár, kľud! Ďalší vylúčený. Minúta do konca, stav 7-0. Minúta, Julo!
Hej! Sedliak! Chudý von. 7-0. Sledujte stav. 7-0. Minúta do konca. Sekund. Krásne, výsledok zápasu 7-0. 7-0. Tak si môžeš dať do auta, ak chceš.